Dobrý deň, prajem. Idem do rodiny, kde sa rodičia boria s veľkým zdravotným problémom svojej dcerky. Katka? Áno. Ahoj. Dobrý deň. Ja som dielo rozboril. Katulinka má koľko rokov? 9. Ježišmaria. A to, čo prežívate, to je od jej detstva vlastne. Od narodenia. Where the north wind meets the sea. Tvoje dieťa od prvých dní svojho života bojuje o život. Bojuje. Keď som prišla na rozhodňu a prišiel za nami doktora, povedal, že dostala otravu krvi, že nevieme, čo bude. Že proste je to 50 na 50, nikto nám nepovedal nič. Nikto nevedel. Tak som za ňou každý deň chodila a proste rozprávala som jej o nás, že doma čakajú sestry. A boli tu Vianoce. Proste bolo to pred Vianocami, to boli najhoršie Vianoce v našom živote. Serus, ahoj, Vilo je moje meno. Čau, ahoj. Hore, čo počujem, to je štebotanie Katky. Ale Katka má aj sestry dve, nie? Vy máte tri deti. Dobrý deň, prajem. Čaute, babi, ahojte. Ty si Natália? Áno. Natália, ahoj, čau. A ty si staršia sestra tejto krásnej princeznej. Áno. Kati, ahoj, čau. Doniesol som ti darček. Takýto maco by sa ti zmestil do postele. Áno, však toto mám od sestry, mi dala, lebo ona má už dvoch. Jasné. A čo povieš na tohto? Pekný je. Ten je dobrý, že? Aha. Babiku bude držať prvný šup. Tá pliaga, tá sa volá cystická fibróza. Tvoje dieťa má najťažšiu formu cystickej fibrozy? Áno, má dvojitú mutáciu DLT 508. Postihuje všetky vnútorné orgány. Pečeň, pankreas, tráviacu sústavu a najmä plúca. Nikto by to nechcel zažiť. Keď som uvidel tam patologické novonarodeniatka, vidíte, otvorená. Operovalo, keď vám povie, že jestli sa nám došie zajtrajšieho dňa, no už budeme trošičku závodov a furt a furt a furt každý deň a už budeme za závodom a už budeme za závodom. Tak všetko. Každý, keď som tam prišiel, som len čakal, kedy mi povedia, že nie. Toto sú všetko lieky pre Katušku. Denne musím zjesť 6 tabliet. 6 tabliet a na jednu sme zabudli. Je to kapučinka, to vlastne tiež doplňujúce. Tak 7. Čo to je cystická fibróza? Sliznice každého človeka z nás, mňa, vás, hocikoho, pokrýva hlien. Lenže u týchto detí je ten hlien niekoľkonásobne hustejší, lepkavý. Proste je to porucha chloridových kanálov. Ten enormne hustý hlien napadá aj plúca a veľakrát tie deti vlastne končia... Neudýchajú. Niektoré zomierajú už vo veľmi útlom veku, pretože u nás to nikdy nie je tak, že dobre, dneska si tu rozprávame, je to fajn a zajtra to môže byť úplne inak. Žiješ do dňa na deň? Proste, tak. Užívame si každú sekundu, čo môžeme byť spolu. Ako tvoja sestrička zvláda to svoje ochorenie? Podľa mňa úžasne. Ja by na jej meste nezvládla by som to. Asi ako tak úžasne ako ona. Ty tu, že si spravíš trošku väčšiu prechádzku. Bude ti dobré, svet bude krásny, a nebo modré. Opri sa o mňa, Natália, tlač. Zabudneš na to, že občas býva na cestách blato. Proste ťažko sa mi na ňu kúka, keď vidím, že neudýcha to, čo ja. Proste, že vidie iba malý kopec a nezvláda to. Ja
A tá mašinka, to je čo, prosím ťa? Inhalátor. Na inhalovanie. 5 krát za deň? 2 krát ráno, 1 krát po obede, 2 krát večer. Samozrejme, mala obdobie aj ona, keď sa vám pýtala, že prečo ona musí. Vždy som jej povedala, že pretože si výnimočná. Ako sa volá ten prístroj, ktorý teda stojí, ja neviem, to stojí nejakých 7-8 tisíc, ktorý by výrazne teda detičkám pomohol? Je to vlastne vibračný inhalátor, ktorý dokáže rozvibrovať ten hustý škaredý hlien aj v samej spodnej časti plúc, no. Skvapalní ho a tým ho následne ten pacient dokáže vykašľať. No počkaj, tak to ale keď to opisuješ, to znamená, že to môže byť v mnohých situáciách i život zachraňujúci prístroj. Áno. Poisťovne na Slovensku, že ani tento prístroj nepreplácajú? Nie. Dostaneme jeden inhalátor za nejakých 400 eur na 6 rokov. Tuto je, ja neviem, tu je so všetkým problém. Pracujem, zamestnaný som, neflakám sa, nevycicám vám tento štát, že by som bol na úrade práce alebo tak. Makám, robím a keď niečo od neho chcem a nemám na nič nárok... Si naštvaný na tento štát? No jasné, že som, čo by som nebol. Možno, ja viem, možno, že ho to nevylieči, ale aspoň mi to predlží život. Môžem sa s ním tešiť, nemusím čakať 3 roky, ďalšie 3 roky, jak blázen, furt dookola, už ma to nebaví. A teraz, keď som jej vravila o liekoch, ktoré už sú, že proste som sa veľmi tešila vtedy, a ona, že mami, že čo, tak sme sa rozprávali. A ona mi hovorí, že mami, že poďme, že presťahujme sa tam, kde tie lieky už sú, že ja aj peši pôjdem. Ten liek je aj tu v Českej republike, je to cez kopec 70 kilometrov. Ten liek v Čechách by... Áno, ten už je, ten tam akože pacienti už užívajú. Je to jediná prelomová liečba, ktorá proste výskum 30 rokov, ktorá dokáže riešiť príčinu tohto ochorenia. Na jednej strane je tu liek, ktorý už v desiatkách krajín na svete a teda v mnohých krajinách Únie schválili, na Slovensku ešte neschválený. Je tu prístroj, ktorý zachraňuje život takýmto deťom. V mnohých krajinách schválený, na Slovensku stále nie. Kde žijeme, že? Naražam na to, kde žijeme. Reálne zvažujem, že pokiaľ akože sa tu niečo neudeje, tak naozaj ako nebudeme mať inú šancu, pokiaľ budeme chcieť zachrániť svoje dieťa, tak budeme sa vycestovať preč. Ja som počul, prosím ťa pekne, že ty budeš mať tento rok prvé sväté príjmanie? Áno. A ty už máš vymyslené nejaké šaty? Áno, ja mám šaty, topánky... Počkaj, už máš doma? No, šaty ešte nemám doma. Aha, takže šaty nemáš? Začal ešte nič nemám doma, ale budem mať za chvíľku. Jasné, to znamená, že doma ešte nič z toho nemáš? Nie. Ale máš to zatiaľ vymyslené, že ako by to mohlo vyzerať? No. A myslíš si, že keby som ja vymyslel niečo, že by sme my išli zháňať nejaké také šaty? Čo si myslíš o tom? To by sme mohli skúsiť. No. Dáme si na to ruku? Áno. OK. Počúvajte. Ja som aj nejaké veci teda trošku tak ako riešil, že? My sme tak ako s Katkou niečo rozmýšľali, ale nechcem to tak ako úplne všetko predbiehať. Môžem vás pozvať do Bratislavy na stretnutie s niekým? Neriešte nič, no poďme, počúvajte. Niečo... Teraz? Tak spýtam sa hlavnej hrdinky. Ty by si sa vypravila do Bratislavy s nami na taký výletík? Áno. No tak nech sa páči potom, rozumieš? Tam rodičia, čo špekulujete? Ale ešte čo musíme najprv? Teda keď by sme sa... Inhalovať. Inhalovať, no tak inhalovať treba, to je jasné. Budeme riešiť postupne, čo sa bude dať.